No toto je pravo slovensko. Počkaj, privítam vás aj na môj systém, ako ja to obyčne robievam. Vítajte v najslovenskejšej dedine Srbsku. Široké ulice, hlboké studne, mletá voda, to je moja krásna padina rodná. Som Pavel Petráš, majiteľ etnomúzea. Je to viac ako 30 000 exponátov, všetko z našej padiny. Znamená, ešte keď prichodili Slováci do Padinej v 1806 roku, dosť veľa vecí si doniesli a tu sa u mňa zachované. Zberateľ som od svojich 10 rokov, znači už 70 rokov plný zbieram. Ja mám teraz 80, tak to je zbierka baš originálna, všetko padinské veci. Všetko od narodenia až do smrti. Pre mňa sa všetky veci vzácne, pretože to naši predci to používali, ešte môj čukun deda starý, ešte to už keľko narodení bol 1832 roku. Znamená, to mi je všetko vzácne a najstarší exponát mi je táto kostovná kniha. 1778 roku. To si doniesli ešte naši predci zo Slovenska, keď prichodili z Československej republiky, tak si doniesli to do Padiny. My sme tu momentálne evanielici, to je evanielická knižka, ale všetky sa knižky pobožne makarakie boli. Vážno, že sa dobre užívajú. Počiatok mojej zbierky boli moje matkine veci, ktoré ona mala pre výdaj. Mala vyšívanie kacabajke, bola bohato vydatá, ona to zachovávala, všetko to bolo v poriadku. A ja keď som mal 10 rokov, tak prišiel školáš, báči Mišo Karas, k nám a zazvonil s týmto zvoncom. Minúčku drží hlas. A prišiel na dverce, zaklopal a zazvonil a ja som myslel, že ide sladoletár, že predáva sladolet. Taký som bol šťastný a keď mi on vraví, že Paľko, ja som ti doniesol toto do daru, ty si zberateľ takých rôznych vecí, ktoré sme zbierali tie škatulky švíbalkovie, od Vixa škatulky rôzne, pa časopisy, pa ďaky z novinou, interviu, čo bolo, čo ma zaujímalo, že tento zvonec viac nebude používať v padinskej škole, ale to u teba zachováš ty 100%. Hovorím, báči Mišo, ja ho budem ceniť a vážiť si ako svoj diel voľakého tela. To budem viazaný zám. Tak aj ostal až do tieto časy, už je 80 rokov, znamená, od mojich 10 rokov som počal zbierať, potom som prišiel do penzii, do výslužbe, potom som nastavil ponovo, v Padine som sa vrátil, ja som žil v Belehrade 40 rokov aj s manželkou, vrátil som sa ponovo do Padine. Prvo som myslel, že ja otvorím kafaňu, restorán, lebo ja som hostinský, som zakočil vyššiu turistickú hostinskú školu. Bol som aj vedúci v hoteli Belehrade, v hoteli Jugoslávii, ktorá je už zrúcaná v Belehrade. A potom to tak vyšlo, že nevyšlo nejako. Manželka je vravím, čo to vraj ideš robiť? Reku, idem kúpiť dom, voľaký starý, lebo toto je nie môj dom. Kúpim starý dom a spravíme múzej. Ústvari spravíme, budeme ho dávať ako za restaurán. Budeme tú výsluhu robiť za svadby, za pohraby a to. A že kto ti bude variť? A ja vravím, budeš ty si reku, kuchárka, budeš ty. Ja nebudem. Ja som sa narobila dosť, mne robota už preko hlave, znamená ani, syn bol za mňou, ešte išiel tedy na fakultu v Belehrade a ja vravím, budem mi pomáhať syn i vám. A on vraví, oco, to sa nenádaj, nebude z toho nič. Tak potom, čo som mal robiť s týma vecma, čo som mal u mojej matkine, čo teraz budem, tak tento dom som kúpil, ja bývam razom s tetuka tu druhej strane. Tak dali Pán Boh, ja vravím. To je taká Božia láska, že mi to spravila aj s rozumom, aj rozum, aj všetko. Tak som potom počal z týchto mojich vecí zbierať
ako ukážku aj to. A už potom som sa zahúktal po padenie, potom som už kúpoval. Toto sa veci málo dostáte, aby ste vedeli. Toto sa väčšinou platené nechcel nikto dať. Ešte keď počuli, že Petráš zbiera staré veci, tak potom aj dvíhali aj ceny, aj všetko. Tak znamená, za to táto teraz zbierka zostala. Nak vidia aj naši Slováci, naši bratia, sestry zo Slovenska, nak vidia aj naši Padinčania, že je naše bohatstvo, dedičstvo naše zachované, len daj ešte Bože zdravia, ako bude, tak to, že by sme, tak by asi mohlo byť. Takto, toto je, znamená, tento dom je starý, ako som vravel, tam voľa, kde 1817 roku a dopadenie prišli Slováci v 1806 roku. Znamená, toto je tu bol pitvor, toto bola ústvári spávaca chyža, tuto bola kuchyňa, tam je prenia chyža, komora, veľká je, veľmi veľký je dom, 14 metrov a nabíjanie je zo zemi. Znamená, to sa múry hrubánske okolo 60 cm. Tu sa vidí, aké sa tie múry. Ale sa nabíjanie s kijanicou, zem sa kopala, dávala sa do fosňov, nabíjalo a potom tak išlo, ako išlo. Potom majstri sa spýtali gazdu, domaćina, že kde spravíme dvere, kde spravíme okna, chytili hášov, vyrúbali jednostavne gurdy, spravili a potom to majstri prišli tišlieri, spravili dvere, spravili obloke a tento dom postav a tento dom je ešte stále zachovaný, jediný je padenej a najstarší je, medzi prvima tak povedať. Staráme sa o ňom ja aj manželka, ako čo vidíte, je to viac ako 30 000 exponátov, je toho moc, čo to bude, ako bude, neviem, ja som všetko starší, hlinený dom, všetko hlinenie múry. Fosne boli ľavo aj pravo a potom sa kopala zema, sa hádzala mäkká hlina, nabíjala sa a potom sa tie fosne dvíhali horka. Keď sa potom ponovo tá diera otvorila, tak ponovo sa dvíhalo a išlo tak, a išli aj po 12, po 13 fosňov sa dvíhala horka. Znači to bola ako jedna škatuľa. To bol spravený Edom. Potom sa robili tie dvere s hášom, majstri spravili a potom sa doselili vnúka. Všetko to bolo v poriadku, keď Slováci prišli na toto územia do Padine. Mária Terézia im sľúbila, že tu budú mať hostiny, že tu bude pokoj, že tu budú im padať holubčence, pečenie, ale medzi tým to tak nebolo. Keď prišli na toto územia, bolo ich hádam taký jedom húf zo Slovenska, 18. 20. Nemohli, lebo nebola voda. Ťažko bolo za vodu strašne. Padina je zodvihnutá dosť vysoko, tak nemala vodu a títo už odišli pomocníci Marii a vravia, že kráľovna aj títo teraz odchodia, títo, čo teraz, že prečo toto už aj 6. generácia je, prišli, lebo tu boli aj Maďari, aj Rumúni boli, aj Srbi boli, ale jedino Slováci ostali. Tak potom, že prečo odchodia, že odchodia za to, že nemajú vodu. Tak potom vykopala v doline 2 studne, hlboké sa 40 metrov boli, tak sa tá voda potom vozila domov so sudom, do čisterňov, je to dažďová čisterňa a je to aj za pícia, tak potom moji predci zostali a ja som z nich ešte jeden zostal, ako čo vidíte. Znamená, toto bola bývaca chyža, tu sa rodiny cez zimu boli tu aj po 15, po 16, bolo veľa detí, voľa kedy tu sa spávalo, táto pec bola zahriatia, aj tam vám pokážem, skade sa to vkládlo, aj sa upieklo aj meso, aj bôb sa uvaril, aj kukurica sa uvarila a my sme ako deti tu sa hrávali, tu sa ešte aj moje ihračke, ktoré zostali, a starší sa kartali, mrvili sme kukuricu, robili sme so šuľkou hambáre, ženi priadli, štrikali, vyšívali a tak bolo. A prvo svetlo, keď prišli do Padine, bola tá karbitka tam. To je na karbit. Tú karbitku naplnili s tou rudou, karbit, taká biela ruda je to, položili naprosied stola
a my všetci okolo, a len to svetlo horelo, keď sa to zapálilo, tak horelo len na kríž a to bolo takové osvetlenie na počiatku. A potom už bola gajzová lampa, už potom na petrolie išlo, tak ostali potom už aj sviečka, aj lampáše bolo, ale prvá bola tá karbitka sa nemôže nikde ani nájsť len padine, lebo naši zo Slovenska, čo prišli, boli veľmi vzdelaní ľudia, veľmi vedeli si všetko aj spraviť, aj poľnohospodári boli, aj roľníci boli, aj boli aj majstri rôzni, tak znamená, všetko si sami robili z pľachu, z ručnou, tak. Aj kováči boli, aj všetky remeslá tu boli. Tak znamená, jedni druhým si pomáhali a všetci žili tu svorne ako bratia. To bolo jedna svornosť veľká. My sme tu 98% Slovákov. Len padinej máme maršal Tito sa volá, teraz oslavovali sme maršalov Tito rođendan, tak Slováci, všetko na Slovensku, všetko sa učíme, od prvej škole, od prvej triedy až do 8. všetko na Slovensku. Toto kad sam i krosna zatkanjala, krosna sa 1845 roku. Znači tie krosna hádam prišli skoro už aj zo Slovenska, nie prišli 100%, to su boli spravili, to je moja pradedovina, čukundedovina, to je presne moje. Aj tam tá láda, výbava, ešte moja prastarka, keď sa vydávala, tak do tej láde si položila veci, čo bolo za výbavu. A možno, že ešte aj tá láda zo Slovenska. Je to tu aj rôzne cipele, je topánky, je to detské veci, rádia rôzne. Znamená, idem, ako čo volám, od narodenia až do smrti. Tutoka bola tu kasňa za výbavu, už potom pozdejšie, tutoka sa všetko veci tkané, ktoré zišli do tejto kasni. To všetko prešlo cez Krosná. Tu sa aj ňaničkyne Mrškovej veci, klinovníke, učeráke, plachtičke, rubáče, aj mojej matky, aj mojej starky, aj mojej prastarkej, lebo to sa len dávalo na veky za výbavu, že by bohatú dievku vydali. Tak to je znamená všetká ručná robota. To si klke sa potápali vo vode, potom sa trepali, česali, priadlo sa, nasnúvali sa na Krosná, bolo šenie plátno a bolo aj polušenie, aj pamočno bolo. Znamená, potom miešali tie klke konope aj s pamokom. Tak toto aj šenie, polušenie, aj pamočno je to. Toto myslíte im tam poviedať, túto vec sa vám myslí spýtať, to je ešte zo Slovenska donesené. To je veľmi vzácna vec, veľmi vzácna vec. A čo to je? Keď som mal tu z Petrovca ženi, keď prišli ko mne na návštevu, tak boli tu plná izba a ja som im povedal, ak voľakera uhadne, na čo toto bolo, tak dám jej vyšívaný ručník do daru s hodvábom. A už potom tu hádali, dával sa dohám, píšťaľka a voľa, čo sa skovávalo, kto vie, čo ako bolo. A ena sa mi hlási, že pán Petráš môže na to zapísknuť. A reku, môžete, zapísknite, pozrite, možno, že ona dúcha, že nejde to. A potom, keď som vravel, že to na kurník, že sa to kladie na polný mužský orgán, že by, tak si potom ústa utierala, bolo smiechu, to bolo válenia podlážky. Lebo to bola záštita polného orgána, lebo boli tu veľké zimy, tu minus 40 stupňov bolo. Voľa, keď zima bola veľká, aj to sa nosilo do vojska, to obavezne každý vojak musel mať, lebo ak to nemal, tak mu, čo vraveli môj prastarky, že potom mu cikam odmrzol. Potom nebolo do oplodenia, neprišlo, tak znamená, ako keď aj uši omrzú, tak aj toto, tak to je isto stará vec donesená zo Slovenska, to garantujem 100%. Znači, tu sa tieto knižke pobožnie, tuto sa isto, aj toto všetko prešlo cez tie Krosná, to je všetko tkanvo, pamočno. Tu sa obrusy, klinovníke, ktoré sa používali, ale tieto sa nepoužívali, to sa podplno novie. To sa podplno ešte nie využívanie. A tutoka je kasňa, to je posvetená mojej pokojnej nebohej
mamičky. Ona šila, vyšívala. Toto všetko patrí jej. Všetko je zachované, aj merkovy. Merkovy sa kupovali zo Slovenska, Československej republiky, DMC sa volali. Merkovy. Za vyšívanie košeľov. A ručníky sa vyšívali s hodvábom. Znači rozdiel bol taký, že košele sa vyšívali na ažúru, aj na krížike. Matka moja bola taká žena, že ona vedela šakovo aj ušiť, aj vyšiť, aj škoda, že je to 28 rokov, ale čo môžeme, taký je život. Toto boli čepce, znamená, keď bola dievka, tak mala jeden vrkoč a potom, keď sa vydala, tak jej krstná mama od manžela rozčesala vlasy a spravila 2 vrkoče, namotala jej koncík a mamoška jej darovala čepiec a ten čepiec nosila celého života, strhávala ho z hlavy do uka, len keď išla spať. Boli nádherné čepce, už boli. A boli aj tie šednie, čo boli do poľa, čo boli, keď sa robilo v záhrade, keď sa kopalo a totoka sa baš také parádne, kerie sa naveky obzerávali, potom sa rožok zodbijol horka a potom vyondievali, jaj Bože dobrý, aký máš krásny čepiec, a kto ti šil, a to šila Anna Bobošova, matka bola Bobošova dievka, to mi šila, tak potom matka moja mala veľa robote na veky. Limbačke, ja som jej trukoval furmy na ručníke, materiál sa kúpil 40 sa 40 a potom išiel trúkac a na trúkac išla furma a ja som potom išiel po tejto furme a sa vytrukoval som tie rúže a ona to potom vyšívala. To sa tam všetké ručníky vyšívanie ručne. Všetké. Trukované ručne vyšívané. Ak bola napríklad čierna látka, tak sa trúkac používal biely. A na tieto mohli zistiť aj modré trukáce. Znači, to je všetko ručne vyšívané. A to bol hodváb, to bola tá svirená buba. Toto všetko plnulo, toto sa všetky fiovky plnie, to je všetko ďaké veci, to ani ešte sa ani nemôže, tu keľko je 100 čepcov, len čepcov mám, týchto hádam eno 3000 kusov. Čepce, toto všetko na bitvo. A pozrite to, keľko na bitvo je tunuk, keľko sa ešte vyloženie. Týchto ručníkov vyšívanie, toto sa ručníke vyšívanie staroverské, to sa starie aj do 150 rokov. 150 rokov. Všetko najstaršie, čo boli. Tak je to zbierka veľmi veľká a je to tam tu voľakde do 70 rokov, tu 60 rokov. Minulosti, tak tedy som už potom aj tie veci mám, ale tie som nevykladal. Lebo som išiel, čo god sa našlo padenie, som všetko zbieral, čo bolo pre mňa vzácne. Aj tuto sa ručníke isto, tuto sa dupľa, tu sa raz pohýbanie a tuto sa už 2 raz, znači idú 2 raz pola. A ručníkov je to hádan do 3000, 4000, kto vie, koľko je to. Ani neviem ani čísla viacej. Aj tieto sa fiovke tu plnie obliekov, ale nesmiem otvárať, lebo sa mu ťažko zatvárajú, tak keď drmam, tak mi padá všetko toto dovka. Tak potom mám problém. Keľko tu výšivkov je isto tkaných obrusov. Topankov, aké sa topanky nosili voľakedy. Tu sa u nás volali cokule. A tie sa tam volali Isusovke. To boli bačkory do poľa. Koženie zo svinskej koši. To všetko prešlo cez krosna a ešte bolo aj vyšívanú. Aj na krosnách sa potom ešte vyšívalo. Starie čižmy, kerie sa robenie ručne. Ešte šunegle, drevenie klince. Koľko to má rokov? A že by sa nezodrali po drážke, tak sa okovávali. Aj tu bol isto. Na pece, ale ten sa stratil. Šunegli sa dávali, že by sa nedrala koža. To je svinská koža, to je mocno strašne. Táto cipeľa bola, lemenu som našol, ale som počul,
ten domáci, čo som od neho dostal. Bratia, boli dvaja bratia a Edom mal cipele nosil, kým mu odhováralo. A potom už viacej nemohol, tak potom na mladšieho brata. Tak ten nemohol potom, mal väčšiu nohu od predchodného brata, tak vyrezali do ucha prsty. Ano. Aj tutoka vyrezali šírku, že by mohol nosiť. To vám chcem povedať, ako sa obuv aj odev šetril za všetkých domácich, čo boli. Ale tieto čižmy tu starie, aj to boli isto so šunegľami. Tie majú dojeno 100, 150, 60 rokov, 170 rokov. Mám 100 000 gombíkov. Čítal som ich. Nevedel som, čo s nimi spraviť, že by sa videlo. Tak teraz, keď prídu Kinézi, Činania, tak by si to zobrali ako ogrlicu. Oni myslí, že to predávam ogrlice. Na hrdelníke. Reťazky. To som ja čítal, na každý som si také drvoty nastrihal a som nabádal tie gombíky a som čítal, keď som prišiel do 200 kusov na tej niti, tak som potom odhodil. Tak som za to viem, že presne je baš tak. Ako čo. Je to koženie, je to poncinárovie, je to drevenie, je to z rôznych materiálov, ktoré sa používali. A veľmi veľa je to aj zo Slovenska. Tam sme kupovali na Slovensku za duchni, za vankúše, keď sa perina robila. To boli také biele, košťaľovie. Tak som to spravil, tak presne viem, to je 100 000. Potom znamená, ako som vám aj vyprával, potom od manžela dostala tú ihličku. Tu je moja manželka, má Petra Ždušanka, ihličku. A svokra jej dala ten čepiec, aj pochodila v tom odeve, aj v tom čepci celého Božieho života. A to sa aj pochovávalo do hroba. A ja keď som prišiel do Padinej, tak už potom ten restorán viacej nebol, tak som potom chodil po starších ženách, po starke, ktoré boli aj staršie, do domu a vravím, starka, budem teraz robiť Padinský muzej, čo máte voľačo starvo. Ale razom vravím, ak máte hrebem, alebo ihličku, alebo také voľaké veci staré, ktoré sa vám nepotrebné. A dieťa moje, ja viem, že to, a ty chceš ten muzej, ja chcem, to je muzej, na Gostine pamiatka. No ale ihličku ja mám, a ako ti ja dám tú ihličku? No a reku, dáte mi ihličku, ja zamerkujem a bude vystavená tu. A vieš ty, že sa ihlička pochováva do hrobu, záväzne. Ihlička, keď žena zomrela, išla razom do hrobu ihlička. A ja vravím, a dobre, už teraz radšej na voľak to vidia, keď prídu turisti, ako čo pôjde do hrobu s vami. No ale potom, ako sa mojim starým nájdem ja v nebi. Lebo na ihličke písalo meno a priezovisko, za koho sa vydala. Boli hrebenie za vyčesávania vší, aj za česania. Ten hustý bol za vyčesávania vší. Lebo voľa, kedy boli veľa vší. Už tie ihličke mieniali svoje. Naveky majstri vyhutovali voľačo novo, že by mali muštérie. Tak boli aj takéto, aj iné, aj z druhého. Viete, aj toto potom bolo isto za koncík. Áno. To už bolo modernejšie. Veď veľa mi vravia, že tak dosť veci tu nepatria do muzeja, že nie sa také veľmi starie. A ja vravím, ak sa zachovajú, nezamerkujú, tak starie nebudú nikde. A tutoka dostala aj moja manželka isto odo mňa. My sme mali svadbu v 76. roku. Petra Ždušanka v 76. roku, to už bola ako kysácka ihlička. Totoka bola z medi. Totoka sa medení ešte. Hrebenie za česania. Totoka je kuchyňa. Tu mám veľa riadu zo Slovenska. Tieto miske sa mi najstaršie, tá hrušková je zo Slovenska donesená, táto zo Slovenska donesená je aj tieto drobnie kvety. Počkaj, teraz sa nemôžem spamätať, lebo boli tu z toho mesta, tak mi vravili, či by som dal
tento kariat, tieto miske na Slovensko, že by spravili, ako exponírali, že by videli, aké boli riady, lebo oni nemajú zachované nič. Nezostalo nič. Všetko to rozondiali. Boli aj tu tieto čajnike, bokály, boli aj šoličke, boli vareche, boli... Ja som pracoval kola za ručavanie i spávanie, aj hotel Belehrad. Som si doniesol šoličke moje z roboť. Ostali. Šálky za... To bol Vagón Lee. Ja som robil v tej firme. Ja som bol mavý s Titom, mal som mu byť čašník alebo kuvár. Medzi tým nebol som nikda komunistickej stránky, tak nechceli ma zobrať. Za to, že nechcel som nejako a moja matka ma razom poviedala, ešte keď som ja išiel do strednej škole, poviedala mi, keď ma vyprevádzala do Pánčova, do strednej škole, vtedy mi prvý raz povedala: Paľo môj, dobre merkuj, nebuď nikda ani jednej stránky. Lebo tvoj otec bol komunista veľký, chodil tu po Padinej, môj otec, Petráš, zmetal paláše, bral ľuďom ostatnú masť, ostatnú múku. Ty si ostal bez otca a ja som ostala bez muža. Tak znamená, nešol som nikda, ja som tu dosť utratil, ale Pán Boh mi to nadohradili na druhý spôsob. Tak za to som nebol nikda ani člen nejakej partii. A toto, keď sa tu horka pržúni, kedy nebola káva, ale sa pražil jačmem, rož, ovoz. Keď sa upražilo, bolo na petrolej a bolo aj na uhlíke. Sa krútilo tunúka, potom sa zomlelo a sa varila káva Frankova. To bola surogát. To už bola kúpenská, ale toto ešte domácnosti. Popili ráno, keď išli do poľa, šoľu káve, kúštik chleba a odišli na kopania. Kopať, kosiť. To bolo ako ranejke, ako fruštík bol. Aj tá palacinkárka je tam isto zo Slovenska. To sa palacinke, po nej robili kvasenie, tie sladké, sa išla aj varečke ešte sa adekvátne za tie palacinke. Sa zatrepali, také hustvo cesto a potom sa piekli. A toto bol lievik pre chovania husí. Husy sa chovali. To je moja čukundedovina, ešte aj tá miska patrí k tej vareci dierkavej. Keď sa vyvárali sa opekance, vyvárali sa rezance, vyvárali sa pyrohe a potom sa cedilo do neho a tá voda, z tej vode sa potom ešte robila polievka. Tak to je moja čukundedovina. Aj táto kalížička ostála, lemedná, lebo tá miska sa naplnila napríklad s opekanciami, lebo z rezanci a všetci potom išli, keľko boli z 10, lebo 12 za stôl jesť. Každý dostal takúto kalížičku. To je drevená, ale hľadte, keľko to ona je zodratá. Sa vidí, že je používaná. Tak aj ona má istotne do 180 rokov. Toto bol slepý oblok. Tu bolo na veky pochúčky, boli marmaláda, lekvar uvarený. Tu sa merkúval med, lebo my, deti, sme boli žiadostivie veľmi sladkého, tak gazdina myslela zanknúť a potom sme sa aj zanečistili, aj šakovo sme sa objedli a bolo šakovo. Tak to sa volá slepý oblok, tu sa tie pochúčky držali masť, marmaláda, maslo myselo. Isto sa tu držalo, lebo neboli vtedy ešte ani mrazničky, ani nič. Toto boli brdance, to sa isto cesto zamiesilo ako za rezance, ale potom sa krájali také štvoruholníke a sa na toto brdo chytilo a sa na brdo navalkalo. A to prvý večer sa varila polievka na svadbu. Keď sa zobrali mladí, tak to sa varilo a dali polievku na stôl. Taniere boli len hlboké, neboli plitké, aj lyžičke boli, aj viličke, neboli ani nože. A títo počali svadobníci lopotať po tanierach
horká je polievka, tak sa mysleli mladý boskať pred obecenstvom a to bolo tedy kedy hanba strašná, kde boskávania to nebolo ani náhodou. Tak sa boskali a potom, ako sa to všetko bolo do šoru, že dobre sa dopadla, sa zavarili tieto kabrdance. Vidíte, ako to bola, kedy taniere, keď stiekli, sa stalo, že oridzavenovo bolo a potom ich drotovali. Tu je drotovaný tanier a sa používal. Používal sa zase k zajedenia. Nebolo odhodiť, ale to. A také veci mňa zaujímali strašne drotovanie. Ako voľa kedy. Mal som ja tu aj výstavy, naveky mám za diem našej Padine, keď prišli Slováci do oniho, ako prišli do Jugoslávii, tedy bola Jugoslávia, tak každý rok spravím voľakú tému, napríklad vyšievané ručníke, pa tento riad rôzny, pa drotárov som isto mal klompy, drevo. Toto bolo, koža bola z oniho, z kozľaťa, zožrali na paláši potkani. Oni chcú žrať. Pretože zuby ostria, že by nenariasli. Toto je tu prenia chyža. Znači, chyže sa rozdelenie na zanju aj prenju. Tu sa držali odjevi tie, čo boli naveky nádherne. Tu odtiaľ toka manžel aj manželka išli, keď voľa kde išli, tak tu sa obliekli, strhli si dovka šaty, čo mali za špinavenie, keď ich robili, obliekli sa, odišli a keď sa vrátili naspäť, tak potom sa tu isto prezliekali, aj sa prezliekli potom do toho špinavého. Znamená, prenia chyža sa naveky za to volala, že tu boli tieto veci nádherné, ktoré sú, aj toto je isto zo Slovenska porculán, Made in Čechoslovákia. Aj to je starý bokál donesení. Mám tu aj v voňavke, to som už ja bol doniesol tam v 70. roku. My sme tu evanjelici. Celá Padina je evanjelici. Nie to vôbec miešanie. Je to církve, napríklad baptistická, je to zhromaždenia, je to hádameno 6 zhromaždení vrstvov týchto, ale my sme tu všetci evanjelici. Všetci, celá Padina. A toto sú isto, ručníke boli drahé veľmi na hlavu, keď sa dávali. To boli, tak povedať, atlasové ručníke. O tej moruši, čo napriadla ten hodvába, z toho sa potom tkalo. Tuto je isto tkanie veci, obrusy, klinovníky. A to sa neponovuje nikde vzorka istá. Všetko sa unikáti. Každý je robený inak a inak. Toto sa tu isto starie šoličke, toto sa mi zdá, že sa šoličke zo Slovenska. Aj tieto tu. Toto sa látka kúpila, alebo ten nástroj, šívací. Toto sa tu geceľa aj šata. Geceľa je, čo išla širšia a šata išla napred. Znači, dievka, keď sa obliekala, tak išlo prvo rubáč, potom išlo, tedy sa nenosili gatke, ani nič, tedy boli jednostane tak, ako bolo. A potom išli na ten rubáč, išlo bedrilo, že by, máme to bedrilo tam, som vám zabudol povedať, že by je dobre stali gecele. Jedna dievka, keď sa obliekala, tak nosila po 80 metrov látky. Do eniho toho kompleta, tu poďte vidieť do tohto tu kúta, toto je tu obliek, priečenok. Toto je tu, tento atlas je zo Slovenska. Znači, bola geceľa, bola šata, bola kacabajka, isto plátno. Čepiec bol isto plátno. A že by bola našírená, tak nosila po 8, po 10 sukňov, znači nosila okolo 100 metrov plátna na sebe. A keď bola tá našírená, keď bolo domácnosti, napríklad 10 lancov zemi,
to je voľa kde okolo 8 hektárov, 10 lancov sa volali Padinej, a bol brat a sestra. Tak rodičia kúpovali z 10 tých obliekov, zo Slovenska obliekov, za 10 lancov zemi, keď oni pomrú, že by sestra nebrala bratovi, keď oni pomrú, keď bude kraj života. Tak znamená, to by teraz tento komplet koštoval 13 000 eur. 13 000 eur by koštoval. To je jedna taká pamiatka ostala. Ale aj tuto isto je to. Aj atlasy, aj kacabajke vyšívanie. Aj to sa kacabajke, aj košele dupľa. Ale potiaľ toto je tu ostatná košeľa vyšívaná. A to sa hovorka kacabajke. Znači, dopredu a ešte vzadu je to. Koľko ich je to, ani neviem. Naprímer, to bolo oplecko, to bola mužská košeľa, toto bolo ženské oplecko, tam bola mužská košeľa vyšívaná na ažúru, to bolo košeľa z čierny vyšívaná aj oplecko, keď zomrel mládenec alebo dievka, tak ho na pokop nosili 4 dievčatá aj 4 mládenci. Pretože si nedožil svoju, ako sa neženil, zomrel mladý, tak ho na pokop nosili tých čierno vyšívaných aj košelí, aj atlasové obleke, neviem, čo mám tu, aj takomto čiernom obleku. Aj toto je starý oblek, veľmi po čipke sa vie. A chlapci nosili čierne pantalóny, aj tie košele, aj bekeše z krágny. Ak bola zima, ak bolo leto, tak potom len košeli išli. To bol taký voľaký zákon tu. Tak si doniesli Slováci. A tieto stužke nosili dievčence do kostola, keď išli. Mole, ušli ste. Sa viazali na čelo dovka. Na výkrutke boli učesané. Každá žena mala aj dievka pred sebou takýto ručníčok. Tu z boku držala. Ukážem vám tam fotografie, keď. Tak vidíte, tu taká naša pamiatka, to je kolíska, ešte pletená z prúťa. Koľko má to rokov, neviem. Ale takáto vyzerala mladá žena. To bola mladá žena, límbačkavej kacabajky, límbačkavom čepci. Ale ona mala oblečenie, tátoka nemala, len 2 untroke mala. Aj rúbač. A toto nosili po 8 aj s untrokami, že by boli na šírenie. To nebohá matka obliekala aj bábky, počkaj. Chce spať, dobre, na mesnici. Veľmi je to stará, tak už nemá jednostajne. Tak, toto bola posteľ, vydajná isto, čistvo piera husacie, zachovanú, to ešte moja matka, keď sa vydávala, ostála. To bolo ako pre nej chyži a ako stácej chyži a dennej chyži sa robilo, duchním isto boli, sa pokrývalo. Tie čepce sa rôzne zorky, to ich vám vravím, to je moc toho a to sa ako tieto najkračšie. Toto boli praporce. Keď boli svadby, tak sa položili na štverne koňom, sa 2 kone zapriahli, mladý išiel do taligy, mahal pohoniča, išli s ním aj družice a išli sa preduchni k mladej. Išli tak po jedno
8, 10, aj 20 vozov išlo. Lebo na každý voz sa kládlo po jedna kasňa, alebo po jeden stajne nejaká vec, ktorá nemohlo viacej stáť. Tak tie praporce išli horka, keď kone bežali, tak sa vedelo, hrkotalo, že ide svadba, a my deti všetci oka na ulicu hľadeli sme. Tu je to aj, toto sa volovské zvonce, toto sa za ovce, za barana, je to za žriebence, je to aj za šintera, keď zbieral zahynuté zvieratá po padine, tak išol zvonil. Tedy bol isto sa vedelo, že ide, tak mu vynášali voka na voz. Je to tu rôzne fľašky, voňavke, čo som aj ja používal. Keď sme chodili na Veľkú noc oblievať dievčence, v fľaške za sodu, krachle, sinálke. Je to veci, už ktoré sa aj zabudli. Tuto horka boli zbenke za maslo. Slobodne zidíte, núka. Prvo boli tie zbenke drevenie, smotana sa pobrala z mlieka. Viete, čo je smotana? Áno, smotana, hej. Sa pobrala, dala sa do tej zbenky a sa potom buťkala stopárkou. A potom vyšlo, toto sa umuťkalo a vyšlo potom také granule maslo. Znači potom sa položilo do studenej vode a maslo sa používalo za aj torty, aj riečica za osievania vôbu, že by popadalo do uka tie. Tento sa krčach pukov. Tuto sa vidí, ako je puknutý. Zalepili ho, drvotom poviazali a ho ponovo používali. Aj to je starina, hádam ešte donesen aj zo Slovenska. Aj tam tie kúfre, čo sa dovka, to si doniesli naši predci majetok v takých kúfrach, na volách, zachované je to dosť dobre. Nebolo baš takvo, bolo to po palášach, ale ja som to zriadil, že by troška dostalo ako aj výzer, aj že by sa to mohlo povyprávať, prečo to bolo, na čo to bolo, za čo to bolo. Ostali pluhe, ostali kosačke, ostalo váľok za vaľkania. O tom by som ja vám vyprával najmenej 5-6 hodín. To bola tá parádna taliga, čo som vyprával, keď som mladý aj išiel pre Duchni. Dovka, ak by ste mohli tam, ešte aj konec vymaľovanie, tuto z pravej strane, ešte dovka. Možno, že odtiaľ sa bude lepšie vidieť. Hľadajte, to je tá taliga parádna. Tu sedeli, to bol Feder Sic, tu sedel Pohonič, a tam na zadku sedeli družice a Pohonič aj s mladým sedel a išiel si pre veci k mladej pre výbavu. Toto bola rešeta pre čistenia pšenici, lebo voľakedy neboli mašiny, neboli vôbec tieto voľaké nástroje, to sa gazilo. Spravili sa násad vo dvore, snopy sa položili a kone gazili, tak polámali aj slamu, aj žito bolo do vena. To sa zvila, aby sa slama pobrala a potom išlo, sa krútilo, horka má hrot je, potom sa krútilo a ten vetor išiel v oka, plevu vyhádzal a že dopadalo do oka na poňbu. Sadiarka mašina. A takto si tu žijete? Takto si tu žijeme. Starú dí. Hľadajte, toto ostal nábytok ešte od matky mojej. Toto je stará, lebo matka sa vydávala, tedy keď bola vojna, tak sa nemohol kúpiť nový, tak to je ešte jej prastarkej spravení. Tu boli 2 postele, medzi tým nebolo mesta, tak ostali lemena posteľ.
kasne, aj to všetko plnilo. Všetko plnilo odevov. No, teda máte toho. Divám, voľakedajší. Bábke zo Slovenska. Teda moja bábka, ja som sa s ňou vyhrával, keď som mal 5 rokov, som dostal do daru a ešte je tu. Áno, keramická. Keramická bábka. Hlava je keramická. Tak vidíte, to je naše bohatstvo. Viete čo, toto je moja veľká záľuba. Ja som sa celý svoj život od mojich 10 rokov žil v týchto mojich starých veciach. Ja keď by to mohol tak povyprávať, ako čo sa nemôže, enou vetou, ale to načím dlhší čas, že by sa to mohlo povyprávať, že by to aj naše deti vedeli, aj deti zo Slovenska prichodia, mám ja tu, až pozrieme v knihy utiskov, prišli tu aj kultúrne dešávania sa stávalo, tu otancovali koreografie zo Slovenska, krása. Mne toto je plnovo srdce. Ja ráno stanem, už som v múzei, už chodím vidieť, či sa voľa čo nestálo.